To je sypaný Darjeeling a Assam pol na pol. A to je proste najlepší čaj. Priamo z Nepálu? Áno. No, Nedoniesol Assam také, je, či Darjeeling je z Nepálu a Assam je z druhej časti Indie. Vydalo ho do Hágu pre obvinenia, ktoré sú proti nemu. A z tých obvinení najčastejšie sa spomína Srebrenica. A v súvislosti so Srebrenicou sa spomína nie že najčastejšie, ale u nás výlučne len vyvraždenie tých mohamedánskych obyvateľov, nazvime to, zo Srebrenice. Uvádzajú sa od 6 do 8 tisíc, alebo no. Ale sa neuvádza to, že predtým, a to znamená v rokoch 92, 3, 4 možno, tak nejak, v Srebrenicu OSN vyhlásilo za nejakú tú chránenú zónu. Boli tam Holanďania, holandské vojsko. A to znamená, že keď to bola chránená zóna, tak tam nesmeli byť žiadni ozbrojenci bojujúcich strán. Ale tam boli. A boli tam ozbrojenci mohamedánsky, lebo to bolo prevažne mohamedánske mesto, predtým minimálne. A títo ozbrojenci pod vedením Nasera Oriča robili pravidelne výpady do okolia, lebo tie dediny okolo Srebrenice boli prevažne srbské zase. A tam vraždili Srbov. Napríklad len v Branivac, tuším, sa volala tá dedina, len tam zavraždili 1300 Srbov. Ženy, deti, starcov, mužov. A oni povraždili takto, vyvraždili povedzme v nejakej dedine a stiahli sa do Srebrenice. A tam už Holanďania nezasiahli. Proste Holanďania boli či tak neschopní, alebo proste kašľali na to. Ani nemali ten mandát zasahovať. No dobre, tak nemali mandát, no. Ale proste nezasiahli. A to znamená, že zase tie srbské, či armáda, alebo tiež nejaká domobrana, alebo ako, vlastne nemohla prenasledovať vrahov do Srebrenice, pretože tam už tých vrahov potom chránili Holanďania. No a takto vyvraždili tie komandá mohamedánske tisíce Srbov. Vieš, že proste vo vojne áno, po takýchto činoch potom sa stupňujú vášne. A potom sa vojna nevedie podľa zásad podvojného účtovníctva, že ten, kto zabije 10 000 ľudí, je lepší ako ten, kto zabije 11 000 ľudí. Čiže áno, Srbi vášne stúpali a stalo sa to, že Srbi potom obsadili Srebrenicu a postrieľali, vyvraždili teda tých mužov. Koľko ich bolo, neviem. No. A teraz, čiže prvá vec je tá, že nemožno hovoriť o Srebrenici len o vyvraždení Srbov, Mohamedánov, bez toho, aby sa hovorilo aj o vraždení a sústavnom a dlhom, relatívne dlhom, to znamená niekoľkoročnom, vraždení Srbov v okolí Srebrenice de facto pod ochranou vojsk OSN, teda konkrétne Holanďanov. A čo je ako paradox, veliteľom tých mohamedánskych kománd bol Nasser Orič. Jeho potom tiež obvinili pred súdom v Hágu, ale ho oslobodili. Súd v Hágu ho oslobodil. A to ale nie preto, že skutok sa nestal, to znamená, že tých Srbov tam nevraždili, ale preto, že súd nemal za preukázané, že Orič je za to vinný. No prosím, ale v takom prípade Srbi, a všetci Srbi, povedal by som, majú právo
považovať súd v Hágu za zaujatý. To je jedna vec. A druhá vec je, že naši publicisti, pravdepodobne vrátane teba, ktorí písali a píšu v súvislosti so Srebrenicou len o tom zabití, zavraždení a zločine voči Mohamedánom, ale vôbec nepíšu o tomto vraždení Srbov, tak si myslím, že poprvé, že informujú verejnosť neobjektívne a po druhé, že nemajú morálne právo hovoriť, teraz sa rozhorčovať nad mladičom. To znamená, že aj teraz je naša verejnosť krmená jednostranne, proste ako Srbi pod vedením Miloševiča vraždili Mohamedánov, ale naozaj v slovenskej tlači som nenašiel zmienky o týchto vraždách Srbov, ktoré robili Mohamedáni a ešte potom, ako to potom s nimi, myslím, s Horičom dopadlo na súde v Hágu. Takže ja by som sa zatiaľ zdržal súdov, pokiaľ ide o mladiča. Z toho, čo si hovoril aj o Kosove, aj o Srebrenici, to vyznieva tak, že ako keby vždy začal niekto iný a Srbi sa vlastne iba oprávnene bránili. Ale pritom na začiatku celej tej katastrofy na Balkáne bola idea veľkého srbských elít, ktorí si vysnívali to, že vlastne Jugoslávia bude srbská. Prečo toto nezohľadňuješ? Prečo hovoríš, že tí iní sú vlastne tí zlí? Poznáme viacero ideí veľkej krajiny. Máš pravdu, veľké Srbsko, ale veľké Albánsko napríklad, to dodnes ako je plauzibilné. A nehovoriac o iných krajinách, ktoré povedzme v minulosti a tak. Ale Srbi sú historicky hlavným pilierom obrany Európy, alebo takto, obrany Balkánu pre Európu. Pre Európu. Samozrejme, no a áno, väčšinou sa to robilo vojnou. Žiaľ, tak to je, pretože veď keď Turci sa na nich tlačili, tak to nebolo mierovými prostriedkami. A vyháňanie Srbov z Kosova, veď dodnes je v Srbsku 200 000 Srbov z Kosova, ktorí boli doma v Kosove a ktorých Kosovania vyhnali a nemôžu sa tam vrátiť a už sa tam asi nebudú môcť vrátiť nikdy. Sú známe tie obvinenia na Tačiho, predsedu vlády Kosova, že zabíja ľudí kvôli predaju ľudských orgánov. A to urobila prvá tá Ponteová, čiže prokurátorka, ktorá vystupovala najmä proti Srbom, alebo bola známa, že vystupuje proti Srbom. Čiže tam Srbi historicky ako národ zohrali dobrú úlohu pre Európu. Áno, bolo to väčšinou vojnou a ja teraz nie som schopný ako dialektiku dejín a dialektiku vojny hodiť stranou a urobiť z toho nedialektické dejiny a nedialektickú vojnu. Ale ešte pripomeniem, že dokonca, keď sme my, teda v 16. 17. storočí, keď sa teda Rakúsko, ku ktorému sme patrili aj my, bránilo proti Osmanskej ríši a rakúsky cisár postavil komárňanskú pevnosť ako najväčšiu vo vtedajšej monarchii, tak nedôveroval žiadnym svojim národom alebo vojakom, že by ju obránili proti Turkom, ale jedine zavolal Srbov. Srbov zavolal do Komárna, tí ju obránili. Myslím, tie terajšie vojny, nie historické, terajšie v 20. storočí, tými Srbi nejak pomáhali Európe? Aj.
áno aj. Ako pomohli Srbi vojnou s Chorvátskom v Európe? Tak to poviem. Srbi, a znovu opakujem, že Srbi historicky hrali pozitívnu a konštruktívnu úlohu pre Európu obranou európskych hodnôt na Balkáne. Forma Juhoslávie sa rozpadala v 80. a 90. rokoch. Keď sa jedna forma rozpadá, štátu a najmä takého bezpečnostne v napätej situácii, ako je Balkán, tak obyčajne sa to nerobí mierovo, robí sa to vojnou. A tak sa to robilo aj v Juhoslávii. Aby som nevynechal z toho liberálov. Sú také opakujúce sa správy, ktoré vyznievajú dosť vieryhodne, a ja som ich počul z úst, ktoré im dodávajú vieryhodnosť, že Miloševič a Tudžman sa viackrát stretli vtedy niekedy 91, 2, možno až 3, a vlastne chceli sa dohodnúť na rozdelení Juhoslávie. Pripomínam, že Slovinsko pustili prakticky bez boja. A tam išlo, teda rozdelenie Juhoslávie bolo vlastne boj medzi Chorvátmi a Srbmi a dajme tomu a muzulmanmi, lebo oni nie sú ani, či sú národ alebo nie sú, no to nechajme. A Miloševič a Tudžman sa mali dohodnúť na rozdelení Juhoslávie s tým, že ako podstata by spočívala v tom vlastne, že by sa rozdelila dnešná republika Bosna-Hercegovina, kde žijú aj Srbi, aj Chorváti a samozrejme aj moslimovia. Ale proste tá liberálna tlač, počnú z New York Times a Le Monde asi najmenej, proste bola proti. To bolo nepriateľné, aby sa menili hranice, hoci to boli vlastne administratívne hranice. A z toho dôvodu toto riešenie nebolo možné, nebolo prijaté, ktoré by pravdepodobne teda minimálne s menšími zrážkami, s menšou vojnou prebehlo, ak by vôbec prebehlo s vojnou. A pravdepodobne by založilo pevnejšie štátne nejaké entity na území bývalej Juhoslávie, ako sú dnešné. Veď dnešná Bosna-Hercegovina, no čo je to za štát? Z toho, čo hovoríš, mi vyplýva, ako keby za tie 100 000 mŕtvych neboli zodpovední Miloševič, Mladič, Karadžič, Tudžman, Tači, ale Západ, Američania, liberálna tlač. Je to tak? Aj Západ a liberálna tlač mala na tom svoj podiel. Ja teraz nemám tu ani nie som schopný vážiť, že kto viacej. Ale samozrejme aj títo predtým, ktorých si vymenoval.